Moje meno je Ondro Kandráč a vítam vás pri sledovaní môjho OK podcastu. Dnešným mojim hosťom je mladý, talentovaný chalan. Volá sa Jožko Kopča a je hráčom na ústnej harmonike. Jožinko, vítaj. Ahoj, Ondro, ďakujem za pozvanie. Aká bola cesta z ďalekého Svidníka? Strasti plná, ale dobrá, suchá, nesnežilo, takže som rád. Tak, dlhá cesta, potom sa človek teší na výsledok. Presne tak. A ten sa práve dostavuje. Tak verím, že bude podľa tvojich aj mojich predstav želateľný. O tom samozrejme nepochybujem, pretože ty si talentovaným hráčom na ústnej harmonike. Dokonca v poslednej dobe sme si spolu zadžemovali v rámci našich novoročných koncertov, koncertov kapely Kandráčovci. Veľmi sa s teba teším. A čo ma teda zaujalo na tebe, okrem toho, že si fantastickým hráčom na svojom obľúbenom hudobnom nástroji na ústnej harmonike, tak zaujalo ma aj to, ako si sa ty vlastne dostal ku kapele Kandráčovci. Takže trošku si vymeníme garde, ja sa vždy nechávam inšpirovať ľuďmi a my sme inšpirovali teba. Takže ako to vlastne celé bolo? Tak môj prvý kontakt priamo s vami bol v podstate ešte v roku 2004, v mojom takom útlom detstve, lebo ja som v podstate taký, dovolím si tvrdiť, fanatik do toho folklóru. Tak ja prezradím, že máš 24. To presne, tak to sa teraz ľahko vypočítava. Presne v roku 2004 si pamätám, ste hrali svoj asi prvý koncert, v tedajšej dobe ešte ako ľudová hudba Ondreja Kandráča vo Svidníku. A ja si pamätám, ja som mal takú úchylku chodiť na koncerty ešte pol hodiny skôr, kde sa muzikanti zvučili, rozkladali nástroje, ja som to sledoval. V tej dobe neboli fotoaparáty ešte také kvalitné, inak by som si to aj fotil. A práve v tej dobe prišiel ten taký prvý kontakt s vami, ako s kapelou. To ste hrali ešte v zložení, myslím, že tvoja mamka, otec. A to bolo niečo pre mňa tak fascinujúce, že som o tom rozprával ešte minimálne pol roka doma. No vidíš, tak sme sa stali tvojou inšpiráciou. Určite. A z toho sa veľmi teším. Len aby som teda ozrejmil divákom a poslucháčom, išlo projekt Ačiatoch Hža. A bolo to vo februári 2024. A bol to naozaj náš prvý koncert pod hlavičkou 2004. Tak, a bol to náš prvý koncert pod hlavičkou ľudová hudba Ondreja Kandráča. Takže toľko faktografické údaje hneď v úvode. Jožinko, ty a ústna harmonika, respektíve ústne harmoniky, diváci to aj vidia, že ich máš tam niekoľko, tak na všetkých sa nedá hrať naraz. Ono je to pravda, na všetkých sa nedá hrať, ale v podstate tento nástroj si vyžaduje takú jednu špecifickú vlastnosť, že keď človek na ňom chce hrať, musí mať ideálne každú jednu tóninu. Hej, napríklad poznáme hudobná terminológia durová, molová tonina, tak ak chcete profesionálne hrať, treba mať každú jednu, aby hráč nebol zaskočený, že hráme v D-dure, hop, nemám. Hej. No, tak zahraj niečo na tej ústnej harmonike, ako to vlastne znie. Taký tak napríklad, rozfuk. Dáme napríklad, máme G-čko, G-dur. G-dura. Jak nám to pekne ladí spolu. Ako si sa ty dostal k ústnej harmonike? Lebo však na tej ústnej harmonike som hrával aj ja ako malý chlapec, ale málo kto to potom dotiahol do dokonalosti. Väčšinou som aj hral a rýchlo skončil. Takže ako to bolo v tvojom prípade? Ono v podstate, ja mám takú špecifickú vlastnosť, že ja od malého chlapca som hrával na viacerých nástrojoch. Mňa tá hudba fascinovala nie len v rámci nejakého počúvania, načúvania, nasávania, ale aj v rámci skúšania. Či to už bola gitara, alebo to bola zobcová flauta. Následne ústna harmonika, pamätám si tú situáciu, to bolo na pešej zóne v Prešove, známe hudobniny. No a teraz naša povinná jazda bola hudobniny. Nie hračkárstva, ale musíme ísť do hudobnín, nejaké CDčko, nástroj. No a teraz sme tam prišli. V tej dobe som bol ešte utlejšej postavy ako teraz. Neverím. Úplne maličký, štíhly. A teraz sme tak prišli a ja som vždycky tak pozeral po tých nástrojoch. Mňa strašne fascinoval saxofón. No ale na tú dobu malý chlapec prišiel, tak prišiel pán a povedal, ústna harmonika, to je také ideálne do ruky. V tej dobe to bola presne takáto malička, takzvaná blúzovka. Tí, ktorí nás počúvajú, tak blúzovka je mini. Áno, presne tak. Harmonika. Ideálna aj pre deti, kto by chcel svojim deťurencom kúpiť. Tak tam prišiel prvý kontakt. Pamätám si, že to bola harmonika za nejaké 4 eurá. Takže žiadna extra kvalita. Takže človek, ak chcel fúkať, tak musel dať takú zo seba silu, že proste až prefúk dal. A v podstate, a to bolo takéto skúšanie, že čo to vydalo, hej, že
Hej, že v podstate neladilo to nejako vôbec, ale ja som bol tak nadšený a potom sa to nabaľovalo. Prišli prvé podarené tóny, či to bol Kohutík Jarabi, Medveďku daj lapku. Robil som si doma koncerty, to si pamätám, že keď bola nejaká oslava, nejaká rodinná situácia, ja som vždycky prišiel oblečený, oblek, košeľa, ide kultúrny program. Uviedol som sa, hej, poklonil som sa, no a v podstate nejako takto to začalo. A... Ale honorár si nebral. Honorár som nebral, tak to mi vždycky bolo povedané, máš kde bývať, máš čo ješ, to bol môj honorár taký prirodzený, dodnes na týchto rodinných akciách. Teraz už možno za nejaký destilát. Ale pamätám si, že od tejto doby je to nejakých 13 rokov, čo sa tomu takto intenzívne venujem. No a postupom času, tým prirodzeným vývojom, ako človek rástol, tak sa aj tie metódy hrania znásobovali, zlepšovali až do doby, kedy som v podstate začal intenzívnejšie vnímať ten folklór, tak vážnejšie, a začal som počúvať nahrávky napríklad vaše, alebo potom muziky Milana Rendoša, ale môjim špecifickým prvkom na tomto nástroji je hlavne kopirácia nástrojov, ako sú napríklad husle. No. Či už sú to nejaké rôzne variačné techniky, melodické behy na tríly, trílky, takže tomu som sa ja hlavne venoval, lebo... No ukáž nám, ako vyzerá kopirácia huslí. Možno by sme si mohli strihnúť aj nejaký... Tak poďme na to, napríklad... Minulý týždeň sme hrali pre folklórnu divu, pre Marku Mačeškovú, no. A ona tam mala takú temperamentnú rusínsku skladbu. Dobre, a daj to aj s rozfukom, so všetkým. S gráciou. Ale krásne. Takto. Ja sa z toho vytešujem. Jožinečku, iba teda folklór, či aj nejaké iné žánre v rámci hudby ti prirástli k srdcu? V podstate, ako čas postupoval, tak prišiel výber napríklad strednej školy, lebo v podstate môj folklórny vývoj bol klasika. Materská škola, základná umelecká škola. Priznám sa, ako každý mladý študent na tej zúške, človek chcel tie hodiny vynechávať. U mňa to bola špeciálne hudobná teória. Tam som chodieval málo. No následne prišiel výber strednej školy a to bolo v mojom prípade konzervatórium. No a tam sa človek dostal aj k tým takým operným veciam. Poviem pravdu s hlbokým nadýchom, že to môjmu srdcu zo začiatku neulohodilo. No a... Na konzervatóriu si študoval v Košiciach? V Košiciach, tak. A študoval si tam čo? Aký odbor? Študoval som tam v podstate spev. Na začiatku to bol širokospektrálny zámer. Od druhého ročníka sme sa venovali v podstate opernému spevu. Tak daj nejakú opernú áriu, aspoň úryvok. Ó, tak to som... Mali sme Reporello, opera. A to začínalo... Notte giorno faticar, perché non la sagra dir piova vento sopportar, mangiar male mal dormir. Voglio fare il gentil uomo e non voglio più servir, e non voglio più servir, no, voglio più servir.
tak aspoň takto. V podstate... Ty si hlas, aký to je? Ja som v podstate svetlejší baritón. Svetlejší baritón, svetlejší, to som presne nevedel. Svetlejší baritón. Ja som so svojimi pedagógmi bojoval, lebo ja som v podstate prišiel ako ľudovkár. Čiže ty si niečo medzi tenorom a baritónom. Áno, tak, áno. Svetlejší baritón je, povedz, je bás, je úplne ten najhlbší. Toto už je najhlbší, ja som presne to rozmedzie, ktoré si teraz povedal. No len vravím, tá moja cesta možno nebola taká prirodzená ako iných žiakov, lebo ja som prišiel z tých ľudoviek a každý to kritizoval, že ľudovka je síce super, ale špatí tomu hlasu. A tak ja som do nejakého štvrtého ročníka proste povedal, áno, tak ja sa budem venovať iba opere. Škola skončila, nasadol som do autobusu, klasika, sluchátka, ľudovky, ideme to povinné kolo, hej, takže takto. No aj po skončení školy v podstate moje kroky opäť padli k tomu folklóru. Ty si účinkoval s rôznymi telesami. Ja som ťa teda videl asi tak prvýkrát v takej tej vážnejšej polohe hudobnej spolu s ľudovou hudbou Stana Baláža. Spolupracoval si ešte s niekým z tých ďalších, povedzme, muzikantov z kapiel? Tak v podstate človek sa stretával aj s inými kapelami, to znamená Makovická struna, orchester Jula Solčana. Uh-huh. Makovická struna, opäť divákom a poslucháčom chcem priblížiť, to je vlastne najväčšia prehliadka folklóru Rusínov Ukrajincov na Slovensku. Pravidelne je gala koncert umiestnený a etablovaný do mesta Bardejov. A Makovica to je vlastne pohorie, vrch, ktorý je medzi Svidníkom a Bardejovom. Presne tak. Preto ten názov Makovická struna. Toľko zemepisné okienko. A teraz ty dokončí. V podstate áno, ja si pamätám, moja prvá taká skúsenosť s Makovickou strunou bola v podstate v roku 2014, opäť 14 rokov. V tej dobe som tam zaspieval pesničku, prezentoval som sa so skladbou Mám vranoho konička. V podstate túto skladbu napísal, vyšla z pera a textára Ladislava Macka, teda nášho rodaka zo Svidníka. A mohol by si ju zaspievať. Jožinečku. Tak dajme si Gedur. Gedur, áno, veľmi rád. Mám ranoho konička, visí na ním šablička. Mám ranoho konička, visí na ním šablička. Ponesenia ja kráľa, molodoho husária, svidnického beťária. A už v tej dobe v podstate som účinkoval aj s tou harmonikou, takže si to môžeme strihnúť aj takto. Krásne. Keď som sa teda pýtal aj na iné žánre, raz som ťa počul hrať jednu Beatlesovku a to ti ma celkom zaujalo. Veď to je pekné, že to tak celé si to uchopil. Ono v podstate je to takto, že ja vypočujem si všetko. Ale aby som sa nejako prirodzene venoval nejakým iným žánrom, to zase nie. Ale mal som taký áno nahratý cover práve z pánom Balážom starším, tak si to môžeme predviesť. No, tak to som zvedavý. Simo, ako hovoria východňari. Klobúk dole. Jožko, pre tebou. Vraví sa, že vždy by človek mal snívať a nikdy by nemal prestať vedieť a túžiť potom, aby sníval.
Snívaš ty aj o niečom veľkom ešte v živote v rámci tvojej hudobnej produkcie? Ja viem, teraz koncertuješ s nami, ale to je len začiatok. Tak v podstate sny človeka posúvajú, so snami človek rastie, no a v podstate jeden sa mi teraz plní naozaj, nechcem, aby to znelo ako klišé alebo nejaké pochlebovanie. Ale pokojne povedz. Ale tak mňa v podstate, keď si ma oslovil, ja si to pamätám veľmi živo, to bol jeden večer, v podstate to bol 22. novembra, ja som mal 23. narodeniny. No však to bol darček. A v podstate hneď to, hej, telefon zvoní, ja som očakával hovor nejaký, a Ondrej Kandrač, ja si vrám, kurník, šopak, čo ten Kandrač. Čo som vyviedol? A mne hneď napadne nejaké autorské práva, alebo čo, lebo už aj raz za to ma naháňali. V podstate, takže tento sen sa mi plní, no a možno taký jeden z ďalších snov je nahrať vlastný CD album, práve zameraný na tú ľudovú kultúru, na tú takú etnomuziku, ortodoxnú ľudovú hudbu a prezentovať tam jednak spev, ale hlavne tú harmoniku. S cymbalovkou, s husľami, s tým takým našim typickým... Naturelom, áno. V podstate, lebo vo všetkej počestnosti a v skromnosti hlavne, ešte som zatiaľ nepočul teda hrať niekoho v takýchto intenciách variačných, čo možno je na jednej strane dobré, lebo nerastie konkurencia, na druhej strane to dáva možno taký signál, že je tu niečo nové, o čom ľudia nevedeli a aj vďaka vám teraz možno vznikne niečo, o čom sa, čo prenikne ľudí, hej. Aj na tých koncertoch to vidno, že tí ľudia sú takí zaujatí, keď teda si niečo také strihneme. Lebo harmonikári ako taký, áno, je kopla dobrých muzikantov, ktorí zahrajú precízne, virtuózne, ale tá ústna harmonika je taká netypická, lebo každý ju pozná v štýle basovania, že... Ucekaj Janičku, hore komaničku, bo za tebu idze žandar na koničku. Žandar na koničku, četnici s hancami, ucekaj Janičku, více nezlapali. Krása, tak to sme si teraz... Vzniklo to spontánne. Noví napadali. Tak si silno držím palce v tvojej ďalšej činnosti. Aby som teda nekončil veľmi prozaicky a pateticky, tak som raz počul, že ústni harmonikári by nemali piť a fajčiť, lebo sa potom rozhľadzujú a hrdzavejú tie jazyčky na tej ústnej harmonike. Je to pravda, Jožko? Tak ono je to... Veľa vecí by sa nemalo, aj pri spevaku sa vraví, nemáš piť a fajčiť, ale tak samozrejme, ja sa stále smejem aj na vašich koncertoch, že teda harmoniky mám vyrobené špeciálne na mieru, to znamená, že aj keď si vypiješ, aj zafajčíš, nemalo by sa nič stať, ale je to nástroj ako každý iný, takže treba sa k tomu správať s rešpektom a s úctou, lebo v podstate potom aj ten nástroj tak vyzerá, hej, ako sa k nemu správaš, tak ti na konci dňa aj zahraje. Ty máš našťastie všetky tie tvoje ústne harmoniky nerezové. Ja mám chvála Bohu nerezové. Pravím, že ja mám výnimku a že ak by niekto chcel a dám mu teraz možno nejakú motiváciu, tak ľudne ma môže kontaktovať, nejako sa dohodneme a poradím mu, kde nakupovať. Jožko, ďakujem za tvoj čas, za to, že si došiel sem k nám do bratislavského štúdia u nás na Kolíbe v TV Joj až z ďalekého Svidníka. Šťastnú cestu naspäť domov a držím ti palce, nech sa ti darí v živote, nech dosiahneš to, po čom túžiš a budem rád, ak aj naďalej čas od času budeš súčasťou našich hudobných vystúpení. Jožko, ďakujem pekne za pozvanie, bolo mi cťou a pevne verím, že naša spolupráca nebude konečná, ale bude. Nie. A ani nemôžeme skončiť slovne, musíme skončiť hudobne. Ja navrhujem v závere to, čo zvykneme robievať aj na koncertoch a čo má veľký úspech. Začneš takým tým svojím jam session style. A potom prejdeme do pesničky Milá moja, Milenka. Tak to sa na to veľmi teším. Poďme na to. Aké všetky melódie zazniejú, rôzne tam daj. Od tých tvojich overených Pada Máda až po tie ďalšie. OK, poďme na to. Páni, toto je Jožko Kopča.